Každý rover poznáme Duolingo, je to tá bláznivá sova, ktorá ti proste akože píše o polnoci, že kedy si akože spravíš tvoju lekciu francúzštiny, no ale dneska chceme vyskúšať jazyk, ktorý proste absolútne nevyužiješ. Uvidíme, za koľko spravíme jednu tú lekciu, takže poďme na to. Pozrieme sa na tieto jazyky, čo to nám máme. Dáme si, že čo najmenej learners, hej, máš tu Jiddiš, dobre, máš tu Navajo, alebo Navajo, alebo Navajo. Máš tu Klingon, máš tu Esperanto, to znie veľmi dobre, máš tak chytá taký, že Esperanto, bráško, vieš čo. Haiten Creole, to znie akože zaujímavé. Scottish, Hungarian, má tak málo learners, čo ti pere, je tu slovenčina? Nie je tu slovenčina, wow. Čeština má skoro 1 000 000 learners, zaujímavé. Ja by som chlapci išiel z Jiddiš, lebo predsa len proste akože, čo to vôbec je. Ešte si treba užiť ten Google, pre tiež to nahradí proste ChatGPT. Jiddiš, historický judeo-nemčina, OK, je západný germánsky jazyk so Židmi, čo to rozprávali, OK, 9. storočie. Centrálna Európa, to sme my vlastne chlapci. A Saint Ashkena, OK, high German focused, takže vysoko nemecký focused, takže Hebrew, taken from Hebrew and Arama, to je nové jazyk pre nás, chlapci, no poďme na to. Takže poďme start from scratch, lebo ja absolútne netuším, čo to je. Pozri. Ma. Počkaj, som nedal pozor. Toto je to podľa mňa dvojka. Toto je na, toto je ma. To vyzerá ako Ačko a toto vyzerá... Kam to je úplne... Ešte som zabudol, že sa dá počúvať, lebo toto je akože... Pere. Toto, čo je tam to Tčko pod tým? Toto nemí, toto je... OK. Fú, ty kokos, toto je... Čo to je zájemné? Kto sa to chce učiť? Dobre, dokončím tento oný, ešte dám 3 lessons a už budem vybavený, lebo toto je niečo neskutočné. Leml, to je jak ty kokos názov nejakého psa, ty kokos na ružomberskej revúcii, ty kokos. Tak a ja som zase nedal pozor. No a počkaj, toto je leml. Lama. Toto je lama, OK. Lama. Toto je leml. Oman. To je zaujímavé. Ar. Lebo oni to majú opačne. Kúkaj. Ar. Chápeš? To je crazy. L-M-L. B-E. OK, on sa to píše odzadu. OK, už budem vedieť. Takže láme, pozri. Toto vyzerá ako L-A-M. Bama. Lama. Bama. Vama. Lama. Ale... Lama. Lama, OK, takže to má takéto... Je tam ako víš... Ra, OK. Ja stále neviem, čo tie slova znamenajú proste. Ktoré je re? Toto je re. Re. Y re, OK. A je to opačne. Dobre, máme 2 životíky, chlapci, my budeme v prdeli. Bán. Bér. Man. Teraz som to mal. Man. Ty kokos. Mama. Balón. A je toto. Ar. Toto je ra, toto je ar. Čo? Ar. Ktorý je ar? Ja, to je ab. Toto je ar. Ty kokos, jeden život a vybavená. Dobre, ideš si sa pozeral, Braško. Proste daj ten odber, kámo. Akože reálne rastieme neskutočne rýchlo. Ty vole, 4 videá 5 videí som vydal. 4 videá som natočil proste po comebacku po roku a hneď skoro 10 odberateľov za celé leto. Takže akože pomôž mi. Bude to trošku ťažšie cez školu, ale tak akože skúsim tam niečo šupnúť. Kúpil som si inak pripínací mikrofónik. Takže akože bude to sranda, akože pekný deň, pekný večer, dobré ránko a soj.